Takže čaute ľudia, ja vás vítam u tohto tutoriálu, jak si o 5 alebo 10% zvýkonniť váš počítač. Zabudol som sa predstaviť, ja som Timotej SK a dneska si ukážeme tento tutoriál, takže kliknete Start, pravím na počítač a dáte vlastnosti. Teraz sa zobrazí toto, váš počítač. Procesor mám najít, ale ok. Dáte rozšírené systémové nastavenia, dáte spresnenie a dáte nastavenie a tu si dáte nastaviť s cieľom dosiahnutia najlepšieho výkonu. Dáte použiť a ono sa vám to zmení do takého formátu Windows XP. Takto by som to nejak povedal. Viete, že keď sa vám tento tutoriál páčil, tak zanechajte like, odber a koment. Zatiaľ čau.